lepšie, nie? Či? A keď zatreš na červeno? To dúfam, že nenáš takto spromové. Čo moceš, ty kokos? Tuningové motory. Tuningové motory. Pozrieme sa z diaľky na auto, ako vyzerá. Z diaľky je to celkom pekné. Máme tam jednu modelku. Krásna riť. Vyrobená v Číne. Pekný, no. Toto sa volá tuningový kufor, to ani nepočuť, ako hrá tá muzika. Strašne bije. Fakt. Tento hudri s tou 4-kilovou hlavou. Nemáme takéto nity, čo, Peťo? Prístrojovečka, diera. Toto LCDčko tam ideš dať? Čo? Toto LCDčko tam ideš dať, či čo to je? To je kokotina. To tam nedáva, jasné. Tam dám, ale ja potrebujem tam dať. Čo? To mi nahaj. Chceš? To čo? Ty si bude komunikovať začne? No, dáme toto. Toto a máš vstup. No to ide všetko. A toto je čo, z čoho vybraté? No to je z toho, to je riadiačka na to. Ale toto z čoho je? To som takto kúpil. Obrazovky. Z akej? Normálne z DVD. Pokladní? Setup. Aká značka? Technika. Pekne, máme takéto nity, čak? Takéto diery? No. Tak dones. Dajme mu to dokopy chlapovi. Poď zobrať nity, ty kokos, čo točíš furt do piči? Počúva ma, ty... Tuningový voz. Elektróny 22. Nízkoprofilové gumy. Ruky sa mi trošku trasú. Som vrtal teraz. Luky, a za koľko ho predáš? Dohodneme sa na takej cene. 200 €. Prvá splatka. Splátky po koľko? Po 150 € a dám ti zaň 3000 €. Na slovenské. Pijeme vodu, aby ste vedeli. Oravská slaninka. Nejedli sme už 3 dni, robíme vodne v noci. Voláme sa muži z Majera. Pozrite, vyjde maličký. Mám ho natočený. Tak ho natoč, pozri sa na zem, ty. No veď utekám tam. A pozri, kde je počúva. Už ušiel. Počúvaj, to pás začne. Zobral nohe na pleca a išiel preč. To pás začne, ty. Lukinko, čo robíš? Už ušiel. Prostujem. Koho? Dvaja koktajú na prechádzke sú. Jebem ti piču, čo tu chodí po mne, ty kokot. Vír. Ušla. Užovka. Jeden spadal užovku, vraví tomu druhému. A už. Ušla. Vypaň to ma, ty kokot. Počkať, prádzem, hroti ty kokot. Kamerovať ti priebem. No, to si chcel. Tuningové motory. Výfuky od Arbeit. Arbeit, žuvačky. Katalizátory 6. What is the phone where the gears are going forwarding? No daj, Good time. blaze. Good time. One to see. One to see, one to throw rider. Luky tak opačne? Či ako? Takto. Tak. Sťato? To malé niky, no nevadí, poď. Neexistuje. Neroztiahni teraz. Ale. Horiť. Tak si odvrta. To je kokot. Už je tam. No veď čo? Čo som vravel? A stávajú sa. Otík by vám povedal, tuning boli. Tuning boli. Fakt. Čo on vybal? Nie, ale.